nože mám pripravené. No tak poviem, aké prekvapenie ma tu čaká. Oho! No maminka, priprav ingrediencie do hlavy, ideme na to. Daj tam tú ruku. Vlož tam ruku. Ja tam nie. Sa nejedná ručnú prácu. Nové premiérové časti. Soľ! Nie takto, ty truba! To sú stresy. Stíš si cibulku, trošku si stíš. Ne, pohode, pohode, ideme na plné pecky. Sonička, ako sme na tom veľmi zle, aby si vedia. Toto nedopadne dobre. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.